sa potápame v studenej vode, potrebujeme si udržať jadro tela čo najviac teple. To sú tieto partie, obličky, rozkrok, táto predná časť tela, kvôli tomu, že keď sme v tríme, tak tá voda, ktorá nám tlačí, vytlača ten izolačný plyn mimo nás a nás vlastne ochladzuje v tejto časti najviac. Preto si ukážeme teraz takú novinku. Je to izolačná vesta, ktorá je vyrobená z materiálu s nízkou tepelnou vodivosťou. Veľmi ľahko sa oblíka. Dáva sa ako posledná vrstva na podoblečenie. Má nastavovacie popruhy, ktoré si môžeme nastaviť podľa potreby, tak aby nám čo najlepšie sedela. Tak, dôležité je, že si môžeme nastaviť napríklad aj týmto pásom, ako chceme, aby nám držala na páse, keď sa treba pohybujeme alebo kráčame k vode alebo k nejakú lokalitu, aby sa nám to nepohybovalo pod oblekom. Tak. Ponastavujeme si oblasť ladvín, aby nám zakrývali tieto izolačné časti ladviny, aby nám dobre sedela v rozkroku vpredu. Na to slúžia, ako som spomínal, tieto izolačné, tieto nastavovacie popruhy. Tak, teraz mám pocit, že to je optimálne nastavené. Sedí mi to veľmi dobre, neobmedzuje to v pohybe, všetky kľúčové časti tela, to jadra tela mám kryté a už je to vlastne o tom, že oblečiem si oblek a môžem ísť dole.